Takže, dámy a pánové, ľudkovia, dúfam, že ste mali krásny pondelok, ja popiči. Už začína ťahať čtvrtý týždeň marotku. Zítra doktorovi, už neviem, čo mi dá, jaké one konské dávky liekov, ale aspoň si zlepšíme náladku na tomhletom Survivor Merkovi. So, let's go and... Počkaj, mám ten zvuk dole, že? No a teda pome. Mne mi to poriadne jebí, vypalujem. Early access, počkaj, ale si musím popraviť. No. Je, oni tu není Survivor, teraz sú Spooky War. Hehehe. To sú trulici. On má YouTube? Ty pičo. Musím sa trošku ušadiť. OK. Well, kde je, keď nám hlap? Tady. Unobservant, co to je? Reduce view range, no ďakujem, kamo, to je luxusný boostik. Okidoki. More loot, better view range. Thank you. Dala sa mi celkem líbí. Na čo som si miňal doné? Into the battle. Je 11 kokos, počkaj, to by som ešte mohol. Toričku. Nejaké goodies. Aspoň tenhle jeden, dobrá. Let's go and have some fun. Boys, girls, guys. And other monsters. Je kokot jeden zle, do piče. Tohle sa bude boleť, tohle sa bude boleť. Už ma sledujú čuraci, no pome. Počkajte, ja si musím niečo čeknúť. Dobre, pohodka. Dobře. Začneme s kým? Asi shotgunnerom. Ten je mega. Braško, vypínaj to všechno. Kill them all. No one shall survive. Oh je, počkaj, to odpadáme trošku dole. Príjemný, že to furt húka. Počkať. Nepustíme lodiku. A uvidíme. Dobre, podľa mňa ja... Nie, dám ju takto dole. Nech sa klíni hormón. Kalán. Prvníka, čo si dáme sem hle a... Zvíme s pármi vody. Človek už prepotený. Dáme mu tohle, bleeding je super. Sice to zdajú nezda, že je to taký dobrý, ale je fucking awesome. Olaj! Kurňa, to je proto mám gameplay.
Gimme goodies! Oh yeah, baby! Gimme some sugar. Bum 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 bum. Je tam i tohto kokota, nevidíš, že jde po mně? Dobar, teraz ty krzovky rakov musím odpalit. 3 leveny. Já jsem ti nedal. Piercing. Magazine capacity. Blood diamonds. Magazine capacity. Ok, teďka to vystřílí všechno. Oh yeah, baby. Či tohto pičusa. Pome, pome. Nice, bro. Ještě, poraněme. Nice. They don't stand the chance. Teraz já jsem prdeli. Potřebujeme najít dalšího parťáka na tom piči. Říkali, přidej, kurňa. Ano, teraz sa mi tam objaví truhlička, keď im odpade. Jaj! Tahle hra je taká svinia zakerná. Tady je. Můj novej parťačka. Můj parťačka, ako sniper tam nebola zlá. Tým jej multi... ...tutrami. Jako uvidíme. Čo mi to dá... Ty piču! Kámo, ta hra mě má v lásky, ale úplně. Dobré, zmrdí jste vyklepaný. Já mám 3 levely, sorry braško. Jen na tebe skoro zapomněl. Ty piču, ale tady je jiný grupač. Tam je vidno, že... Když člověk má jednoho typka, tak je v prdeli. Jen to 200 metrů, do prčic! What the bullshit. Zmrdí sniper. Krásné rozhodění. Ale choďte mi někam! Normálně plná mapka je nemakou. Co se tu pocílí, Warlord má někam dostat. Nebude zdrhať. I'm not the pussy. Ty sniper. Dobré, potřebujeme babu, babu. To ještě na to být trošku plné, ale pak. Thank you. Hned jej dáme reload time a... Bude v tom metru, a pomeděl. To je projektajný, tohle jsem chtěl. Vidět, který je nice. Kam jde boxo do piči. Když nedostanem rychle, tak jsem prdeli, ale fakt jsem prdeli. Nechci, že nedostanem rychle. Oh! To tyhle ty bulovy a tu čopcu. Diamantiky. Jauč! Kundi badi, skurvený. To tu píšu si!
Pohoda, bereme ťa. Gimme, gimme, gimme. Ešte s vežičkárom. Počkaj, on strieľa sám teraz? Neviem. Nie. Tak to nebol najlepší napad, ale nevadí. Samo prvá klasa, ktorú na začiatku... Tak sa mi tu podarí prežiť, no neviem. Podarím ďalšieho parťaka. Kde sú ďalšie truhličky? I need it now. Už teraz mi dosť najedali. Hohoho, kámo, máte pruser a veľkej. Pome, pome. No. Máme vedečku kamarádovi. Nech sa nenudí. Dobre. Leveliky. To je. Dobre, poďme ukázať, kto je tady šéf. Uvidím, že ma bude strať do Vianoc. No vystrelí po ňom! Do piči. Kamo, tu je! Tu je ten kokot! Ty ho nevidíš za tým múrom? Ty retardovaný pičus alebo čo? Kako, tento ma hitne ešte aj cez múr. Nožka pol. Crit hit chance. Dobre, vyzerá. Ten pičut je furt naživé? Kámo, tak si piča! Postavím sa! Vystreliť! No hurá! Jednotky sú také retardované niekedy.
Ještě do prdele, nebo žádné bukake. Potřeba healovat, moja. Je často tu poriadně vyhealovat. Hra. Hapečka, thank you. Energize. Pomená to. Pekno to pěkně vyklepe. Healing 20%. Turetiky. Healing. Piči, mal jsem laser bariérovou dať. Zaraz ho. Potom sa vrátime. Potrebujeme ďalšiu partiku a potrebujeme ho rýchlo! Je ten citrón, já jsem ho vyžmíkal do oného. Operátor, hezký, nová klasenzi. Liquor, faster attack. Pičovina. Brokaža, čo dělá? Neutralizuje host.
Tak to je jeba. Brokadenzi, baby, pomem. Pamiętam, jej! Chyba kaderem to pojechałem łatwiej, jako Perwinu. Potrzebujemy wrestlingacza. Nie to pójdę lepsze. Má strašně pomalý rozběh, ale... Co to bude modré? Drobovné určitě nebude vojakou. Dala veliký, Jdemu damage. A magazínu? Abo pick up range.
Asi magazín. Piči. Je to nice? Nič. Aha. Tahle hra mě nemá vlastně. Nazdar. Jako? Co jdeš tiež streamovat? Jako jsi ho crash včera? Potrebujeme oného wrestlingáča, tak vidíme tenhle. Koľko je? Už je 5 minút? Tak Crash, jak ti včera išol? Tak to si včera hrala, nie? A vyzeralo, že to máš už odohraté celkom dosť. Píče, ne, ani bohom. Kluci, kde ste? Kamo, im to jebe? To jaké bukáke do piče? Hej, to sa nedá. To sa nedá. Ten vežičkár je najväčšia sračka v hre. Rerolni to. Ty pičo, to čo tu je? Strieľaj, strieľaj! Kunia. Sniperka, dobré, môže byť. No teraz som prdeli, že? Jajha. Teraz príde pišuter a môžem to zabaliť. Na prd. Kur narod. Ty pičo, to som niekto žal. Dobre, komu dáme? Damage tebe a reload time asi tejhle cice. Ja teraz prídu strely od pichutra a som v prdeli. Jeje, vracel sa metr odo mňa. Dobre, to je pohoda zatiaľ. Kamo, ako pokiaľ nemáš wrestling gač, ani piču tu nespravíš. No, ja by som veľmi rád. Už 3 týždne sa ma tá kurva drží a nechce pustiť. Neviem čo to mám, jakú onu, ebolu. Čo máme, HPčka zvyšené, dobré, 126. A vedlo to, dobré. 41, nakúpime niečo. A poďme na to. Dobre, až mi príde wrestlingáč. Chceš, dám ti zadarmo. A však do piči, to ne, človek ani von nechodí maximálne, keď ide po zásoby alebo doktorke. Jo, wrestlingáč. A one. Ty kokos, furt sa o to nechce pustiť. V obývačke furt som 26 stupňov klima, zapata. Neviem, čo to je za kokotinu. Pome klepto, klepto, poriadne, všetko. Jak také šnicle. Dobre. Najlepšia klasa hre podľa mňa. Proti takýmto zmrdom, hordám enemakov. Ináč chcem ísť skúšať. No bol som chvíľu. Akurát keď si bola tam, jak bol ten level, čo sa tá voda dvíhala. Čo si bola prekvapená, že to už je koniec. Ale to bol len naskok. Dobre, dáme ti väčší dosah. Á, Franky to už vypol. Hmm.
Větší dosah. Dobré. Já mu něco napíšem. Však to je negický. Jak si získala trojku bakarnu a... Ale to bolo pred koncom levelu. Ja vymením si tričko, lebo mám prepotený chrbát. Oh. Ja. No jasné. Mne ho máš zadarmo, nie, Franky, ten sa hambí dať tričko dole, čo len raz. Dobre, pojďme na to. A ideš púšťať? Vieš čo, keď mám malo tričiek, tak ja si dám utierak za kreslo a idem hore bez. Mám uprdele. Vieš čo, mne to je jedno. Ale aspoň si človek pokeca. Ja som zvyknutý, že tu mám aj nula ľudí. Ja ti poviem, ja to nestýlim jak Franky. Lebo normálne, neviem či aj Redo to tak robí, ale pamätám si, že 2 alebo 3 týždne dozadu, možno mesiac dozadu, Redo ten už s tým streamovaním obmedzil a že aj Franky rozmýšľal, že prestane. Však keď vás bavia hry a radi vykecavate, tak... Á, day off, pekne. Ja ti poviem, ja za tú marotku, ukážem ti, jak sa búchajú hodiny. Hehehe. A pozeraj na to. Jak sa búchajú hodiny za mesiac. Dobre, nie? Hehehe. No jasné. Však ja už 3 týždne som na marotke. Hovorím, keby nemám ten komba hry, tak ma to asi jebne od nudy. Som len vykočený na gauči a pritolkaš. Počkaj, ja potrebujem nového parťaka, rýchlo do prčic. Lebo v 5. minúte príde ten boso. Nie, to není, potrebujem zeleného a rýchlo. Buď brokovničiara potrebujem, alebo... Prosím, buď. To by mal byť nová posiela do týmu. Hahaha, kámo, táhle hra mi nemá vládce. Tu je niečo, poďme. Ani nie, keď si predstavíš, že si marot. Kámo! Prosím, buď zelený. Musí byť zelený už tohle. Jo, poďme. Toto máš nové posily. Buď máš túto, to sú XPčka. To keď sa ti ten kruh naplní, tak ti padnú tieto vojenské štítky. A automaticky ešte aj magnet, wow. Jako toto je pecká hra. Jako, neviem či poznáš Vampire Survivors, tiež niečo na takýto štýl, že behaš a veľká horda je nemakov a musíš prežiť 30 minút, ale toto sa mi oveľa viac ľubí. Tu je, tu sú posily. Začínáš s troma jednotkami. Jako,
Tuto som si už odblokoval aj tohto, ale tento je mega dobrý. Typek s brokadou. A teraz máš na výber, buď dáš projektily za útok, že vystrelí iba jednu strelu, lebo on je klasický brokovničiar, vystrelí 3 alebo 4. Until Dawn? Nie. Until Dawn je... Tam mi zdá... Until Dawn je s tými zombikmi. Ten survival, čo ti tam môžu kapnúť. Ale myslíš takýto štýl, nie? Že prežiť. No, pozri sa, máme... zásobník plus 1, ale... No však Until Dawn to nemôžeš s týmto porovnávať. Toto máš len veľká horda enemakov. Until Dawn tam máš... tých Wendigov. Tých bielých zubatých oných, glumov, nie? Toto máš napríklad zvýšený zásobník. Ty si každý hero má 3 možnosti. Tento má napríklad rozsah, jaký bude útočiť. Potom damage, zvýšený útok a kritika, alebo knockback, že odhadzuje nemakov. Dobre, ale ja dám toto. Zvýšený zásobník plus 1, čiže vystrelí 2 rany a prebíjanie plus 50%. Dobre, teraz dáme... Toto je super. Piercing to je, že jeho strela preletí cez 3 alebo 4 enemakov. Neviem, nenapadá ma nič. A pritom takých hier ja mám asi 8 alebo 10 na takýto štýl. Tu máš piercing, damage zvýšený a ešte aj krvácanie počas. Alebo máš takéto. Iba zvýšenie damage všetkým jednotkám. Hej, hej. Vieš čo, Until... Počkaj. Možno to bude v odporúčaniach. No daj mi chvíľku. Musím to tu popauzovať. Gangon... Toto bude super. Keď vyjde. To je to, čo som hral tých trpaslíkov, ale je to na takýto štýl, že ide po tebe horda. Time Westers. Wow! Tohle vyzerá pekne. Ruská hra. Koľko? 5 eur? Coming soon. A dáme si vyžlísť, pohoda. Dúfam, že tam dajú aspoň angličtinu. No ako trailer nič moc mohli aspoň niečo z hry ukázať. Ale majú tu coming soon, takže to znamená, že vôbec nič ešte asi z hry... No, nie vôbec nič. Niečo majú z hry, ale... Dobre. A na tých hrách je super. Na tých hrách je super, že... No, na týchto skilloch. Že čím ideš vyššie, tuto vidíš, že auto shotgun 2. Tak má zásobník o 1 náboj viac, čiže už 2. Ale tá doba prebíjania je o 10% menšia. Vidíš area of effect. Čiže o 20% má tú oblasť. Ale dám mu trošku aj damage zvýšiť tomuto. Moment, hitpoint nepotrebujeme. Dobre. Kam ideme ďal? Dobre, za chvíľu bude 5 minút. Ja, hneď sa to lepšie upratuje. Len ty strely ma seru. Od týchto machine gunnerov. Poďme. Upratať, poprosím. Ako ono to vyzerá, jak nejaký chobotničiak. A pritom je to typek, ktorý sedí za machine gunom. Toto X-ko, čo máš, to znamená, že keď chceš, môžeš opustiť mapku. Ono ti niekde dá oblasť, kde by mal pristáť vrtuľník a ty môžeš zdrhnúť z mapky. Ale ku koncu toto iné psycho, vidíš? Aha. Vyzerá jak chobotnica, ale pritom typek, čo pozerá do machine gunu. Vieš čo, tieto hry sú super, to ma bavia. A musím povedať, že táto ma fakt prekvapila. To sú také zabavky za 5-7 eur. Nestoja moc.
stopami. Ale vidno, že jim musím jít dát levely. Dobré. Piercing, damage, plus 150. Toto je brutální například boost. Lebo ty máš základný útok, už mám 130, plus 130% a o 20% ještě můžem dvihnout. Dobre, dáme zásobník. A ještě mu dáme klasický damage boost. Teraz pozeraj, koľko strelov vystrelí, kým prebije. Halus, čo? Dobre, poďme ešte ďalší partiak do zásoby. Ty môžeš mať tuto dole vpravo v rohu, vidíš. Ja už je tu pišuter. To vždycky, keď prídu títo bulovia, tak už je tu boso. Vpravo hore vidíš HPčka. A ten parkan, čo vystrelí 3-4 rany. Koho? Ja počkej, nemám diamanty na reroll. Škoda. No nevadí, to bude zajímavé ho mlátiť. Tak to len s dvoma. Podľa mňa som mŕtvý, ale nevadí. Jako ty mu môžeš zdrhať, ale ty... Jasné, čauko. Díky za návštevu. Pekný deň. Oho, magnéti. Pome. Pecka. Pozdraví starýho. Dobre, 50 metrov, pomeň, přidej, kameku. You can do it. I believe in you. Poď. Pičo. Ne. Nech tu. Piči, som mrtvý. A nie. Dobre. Zatiaľ žijeme. Ty vole. Dobre, potrebujeme útoky. Jako mohli sme dať hitpointy trošku, koľko mám ešte levelov? 6 levelov? Dobré. Hitpointy. Damage. Reload time. Au. Nech tu. Ja už chápol. Jo. Máte prúser, jak hovado. Piercing, damage. Ty kokos, to už mám taký level. You have no power here. Staruma. Nice. Dobre. Teraz by sa mi hodila asi healerka. BOOM! Ešte furt žije? To je svinia. Len až mi dá do ponuky. Jako mohlo by mi ho dať do ponuky healerku. Nevravím, že mi ho dá, ale... Bolo by to nice. nedalo. Poď vežička. Heal and Dawn, nice, thank you. Dobre, ale začnú kde ďalší. A my nemáme do toho ani špiknuté. Dobre, knockback nie, bleed over time, 20, dáme damage, damage a projektily, bleed over time, skúreči na vec, hezky, pome. Lepší dej.
Mohli bychom stihnout obě dvě. Ale něco si jistý. Já už se to knajpli. Aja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 j
Ty vole, ta baba dává brutálne šupy. No toto bude slušný run, to sa minimálne pod psa dostanem, ale uvidíme. Len aby som to nezakrikol, že? Heal. Thank you. Uuuu. Ja som si mal ďalšieho typka. Nie, toto je 50 metrov, poďme sem rýchlo. Dávaj, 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 dávaj! Počkej, teraz pôjde charger, že? Hej. Dobre, to je ľahký bossa. No nevravím, že je ťa... Nie je až taký ľahký, ale... Reload time. Hitpoint a... Poď sem. Jeden nikdy neviem, možno chytím rýchlosť a... To bude pecka. Sme za 4 metrov. Píč, no neviem, či sa tam dostanem tak rýchlo, ale nevadí. Let's try this. Nič. To dám. Banana. Jo. Všichni jsou mrtví, Dave. Hurňa, that's more like it. Cabrange. Damage. Rýchlo stávanie vedičiek, nice. Another one. Vyzvíš damage tomuto, bulikovi. Nech to tu pekne klepe všechno. Kill them all. No one shall survive. Máme ďalšieho parčiak. Nie, vlastne tu bude parčiak alebo skill. V 13. minúte príde Dogo, to si pamätám. Healerka, jasné že. Mohli by sme ho spraviť na damage build, na ktorý som fakt zvedavý, lebo ešte som ho neskúšal zatiaľ. Vzhľadom na to, že HPčka mám plné, to by nebolo zlé. Hej, toto za té. Nice, thank you. Pěkný, co tak bych to věl. Magazin capacity damage. Life si pan, tohle jsem. Počkej, ona bere životy mě? Nie. No veď za to jsem se lakal, že bude mě brát. Healuje ma furt. Potom neviem, jak to funguje. Tahle tá hra. Nevadí. Pohodka. Pipi, som tak pýtali, ale je. Koľko máme levelov? Damage. Laser barrier. Hit point. Au, au, au. Čidej, čidej, 46 metrov.
Bravo, perfetta mi percono che ci va. Ecco. Non vado un altro gettare a sfrigliato qua, sì. Mi sono sì. Super, mi è piaciuto. Super. Mi sento già cricknuc. Ah, usido. Usido plauštici, takže bude dobro. Pinči. Bude bolet. Tak mi nějaké skilliky. magnet. Zdrhej, Karliku, zdrhej, kurně. Dobrá, už se blížíme 15. minutě, takže musíme najít něco. Kdyby to garyklo vyplo. Bo jinak jsme v prdeli. Jak padají na té bariére. Wow. No mě ten life siphon vypadá, že je nakonec velmi užitočný. Musím povedať. A ten elektrický plot netrval takto dlouho, či? Čekáme tě na ptá, kým se objaví a bude dupať. Nezaráda nič, nezvědě dobro. Každý to no, tu je. Aj. Doggy time! Mám 5 levelov? Dobre. Scavenge. Damage 10%. Damage. Rychlostávání vežiček. Pomě, baby. Au! Zlý dogo. Dobra, bacha, odkud je. Joj, tohle to bude bol. O! Čurak. Nie. Koľko mu ostalo? To je smrt. Auč. No tohle to bolelo. $354 diamantov. Nice. Nová klasa. Park, to je... Park Liquid and Mark on your opponent with the shocking personality. Podľa mňa to má splash damage. Tohle by bolo fakt super odblokovať.
Kapečka komandera. Ďalej keď chcem 5 fabrík, 4 dreva a 5 pipov. 5 fabrík, 5 pipov a 4 dreva. 5 fabrík, 5 pipov a 4 dreva. 5 pipov. Dobre. By sme mali a poviem si vyklonovať nejakého pešaka. Dva pečie. Nein. Oh. No. Pomenalo. Jasné, že buchača. Každým, kto je tady šéf. Klepej, klepej, žezníky. To ani jeden není zatiaľ oný, takže nemusíme sa tak strachovať. Tento, čo sa ďalší objaví, tretí by mal byť spawn. Nejakého ďalšieho partiáka. Škoda toho doga. Že mi tak rýchlo kapnul. No, že som... Vlastne bolo to skoro tesne. Bye bye. Lepšie jak cirkulárka. Vapník, týchto dole! Piči. My XPčka zadarmo mohli byť. Ja tady je. Super. Nový parťak. Takže chceme, koho chceme? Určite nie vežiara. Sniperu, babenu, alebo shotgunera. Ale asi by som riešil sniperu, babenu. Nič. Chcem moc rozmaznanej. Človek si myslí, že niečo dostane a hovno dostane. Tak. To chlebo. Poradne. Do piči, kamo. Za čo ti platím? Dobre, ja dám ten sifon. Damage. Damage 15%. Damage 30%, damage 35%. Oh, je kamo, teraz keď zajebe. Ty vole. Damage, XPčka, dávaj. 2% sú pohodlí. Chcem sa sem kúknuť. To pekne mi to čeká. Podľa mňa to nebude zelený. Ak hej, tak by som bol fakt prekvapený, ale nebude. Uvidím, čo hovorím. Tady je zelený. To by sme mohli takto porešiť. Poďme sem. Potom to otočíme na druhú stranu a... Aj takto bude moc skoro ešte pred 5 minútami. Aby sme píšu teda vyklepali.
Ani vadí, my to nejak vyriešime. Kamo, prečo mi takéto kokotiny musí? Ta hra ma nemá v láske, ale úplne. Ach, jaj. Shit happens. Ľubí sa mi, že tá hilárka sa ťahá za tebou. No skákaj, debile! Ty pičo, taký to je. To už nebú také. Vypluj to! Vypluj to! Nice. Hehe, jak tě prosím, prosím, pro. Jej, tu bol oný. Dobre, jednotka až. Dobre, okej, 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 pohoda. Jako vážne letí okolo neho brutálne veľké geóne banány a on to prežije? To je kus kokota. Projektily. Magazine kapacity, damage 60%, damage 75%, damage 90%. Dobre, sme pripravení na tento mrďak. Mám tu pár tu štyroch typkov, takže nemáte šance. Kde najbližší? 200, aaa, všetko je tu ďaleko, ale kurva moc, ale je to všetko. Jauč, zmrde. Podívej sa to, srdíčko. To vždy rád vidím. Ty pičo, jako to je dobré psycho tohle hra. Jau! Tri leveliky, Projektily. Reload. Projektily, dobre. Nie, hore im bohovi. Viem, že tam je to celkom slušný. Grupaček. Ty sa mŕtvý. Som mŕtvý, to vidím. Jako možno, že to prežijem, ale... Ten čurák proste na miliardu kilometrov. To sú... Jasné, už aj títo snajpery mi tu chýbajú. Áno, ďakujem, to veľmi potrebujem. Dočka. Kámo, ne, to je jednotka. Keď ma píšu, tak začne, nie, tam je. Takže, ne! Ty kokot! Kámo, to nejde bez snajperky, bez snajperky to nejde. Prečo mi dalo tú skurvenú hitlerku do piči? Áno, 3 diamanty, Ďakujem, ďakujem veľmi pekne. Proste niekedy to treba resetnúť, keď ti dáva hol nám generálov. Dúfam, že mi to neuložilo, lebo budem nasraný.
Kamo, prečo mi to hovna furt? Wow, 3 diamanty, wow, ty kokot, ja bez toho neprežijem do piče, ty kokot, wow, super. Jako bez toho úplne vôbec, není šance prežijem. 3 diamanty. Dobre, poslaný pokus a resetujem stream. Dobre, čakám, kým sa mi objaví tretia, budem farmiť iba levely. Aj keď, až tu budú diamanty, mohol by som to tak využiť. Koľko zaujímajú XPčka do piči. Kakaj, bulo! Aň ty najprv. Ide prechod. Ideme odom dál. Jo, ja som vedel, že všetci bude tam hlavne. Dobre, buď shotgunnera. Nechom neklepni. Oh, je ty pičo, tento milen. Je celú tú kopu. Vyklepni jednou ranu. Piču si! Zabím kryč, nice moje. Ešte, hezky. Kluci, to máte za to, že ma chcete šikanovať. Nic nebude. Počkaj, mám 117, čiže ono vždycky, keď zajebe ten heal, tak ma vyhľuje za jedno hapko. No pecka. Tak do pol roka som vydelovaný. Samozrejme, keď ma nikto nehytne, že? Give me some sugar baby! Oh yeah. Dobre, ale títo klasy, nevravím, že sú zlé, ale nemám ich. Potrebujem niečo, čo aj strieľa na diaľku. Nie len proste typka, ktorý vomrda všechno, čo sem nechce dotknúť. Nice. Dobre, vidím, že týchto dvoch ujov to treba napraviť, alebo neviem, jak to mám povedať. Proste rozmrdať na sračky, lebo ma budú srať kľúci. Jasné, tlovčík sa staknul, áno! Kamo, to tak milujem do piči, oni. A nie, vlastne oni sa stakujú. A niektoré jednotky viem, že prechádzajú cez múriky. Zasma môže... Áno, teraz mám stovku, vtedy som mal 19, zasma pol roka môže healovať, že? Ach moja, poď mi niekam. Ale hra mne tak sere. Thank you.
Ten se mi trochu... Kurva, chodte do piči. Dobre, pocit vyrobíme nejakého trolca, máme 5 levelov, čo je super. Ohohoho, krásne si jebla moja. 10 z 10. Jediné šťastie, že je tu reroll, ináč by som pičoval jak tieke. Damage, Blood Diamonds. Heal. Blood Diamonds. No damage, dobre. Shotgunner to tu bude tiež trošku riediť. Nebrávim, že úplne najúčasnejšie, ale bude. Healuj, healuj, healuj moja! Give me some sugar, baby! Poďme, poďme. Toto musíme aktivovať predtým, než sem dojde pick shooter. Jako, toto je celkom dobrý čas. Nemá nič najúčasnejší, ale dobrý. Z vrchu príde ten čurák. Ooo, ďakujem. Kúhriňa, dobre, to mi pekne najbalo. Dobre, takže pichutra by sme mali vybavené. Jako má ešte nejaké HPčka, ale podľa mňa toto už dále. Dobre, nice, kde je? Už môžeš lehnúť? Ujko, odpal ho, odpal ho! Easy! Ty pičo. Hej, kamo! Čo je buzeranči, ty kokos, jak po mne idú? Kundi pádi hovac. Dupej, dupej! A ešte by som sniperku chcel a budem spokojný. Tej 4 mi úplne stačia. Ďalej, viac k životu nepotrebuje. Ty to vyklep, ešte ich vyklep. Nice, Mojko. Kúrim, už tu sme aj oni. Strelci. Jeden level, druhý to sedá, to sedá. No sniperka ona si vždycky všimá, aj týchto pičusov, pozrej. Ona má aj dostal na nich väčšinu. Bonk, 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 oh je. Yeah. Alebo že to dám za zvuky. Ty pičo, ale to nie je to slovo. Ty speček aj nehovorím. Ne, ne! Musíme to ísť vyraždiť, je šanta, že z nich pani hýl. Ty vole. Prečo mám 5 HPčiek? Oh, 4 levely. Oh, heal, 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 efekt nie. Area of size, damage. Area of size. Spread. Kamo, kamo, mám tu 4 ľudí. Oni nechajú len ako
Vy ma tu slova rozmrdali. Oho. Dobre, poďme k bedinke. Zapte to všechno. Tým to nakladé vajíčka. Ne, nechcú, nechcú. Chtěl tam ovo. Dobre, či tam ma healujem. To je super. Aj to vidno normálne. Na tom lifebare. Chce mi lizy. Jau! To bol škaredý čak, myslím. Zap to. Rýchlo, načaj to. Nope. Nič, doslova nič. Žiadny megabus. To má s týmto človek prežiť. Dobre, mám 3 levely. Pika branch, pika blood diamonds. Kokoči! Hej, kamo! Štyria tipci! Ani piču nerobia! Ohoho! Oh. Tam šlo jde. Poci. Boy. Yes, sir. Ja sa iba na to. Ja si trikot dávam dole. Čiže free hra na Google. Nemám Google. Neklemuje tam hry. Ale ďakujem. Čo ja dneska našla? Nie, 2 dvanástky, potom mám 2 dni von, potom 2 denné, potom 2 dni von a takto okolo. Dobre. Odvedaj, či bude v tej trhline. Okrem enemáko teda. Dobre, toto nemám rád. Vysoký level. Dobre. Poď. Anyway, čus. Jak tam jem všade, to asi niečo zbiera free guys. Dobre. Ešte jeden. One more last try and... Kámo, ja normálne furt všetky klasy odblokovávam. Počkaj, nie, to bolo Steam Pack. Kámo, mne také dobré itemy teraz nadropovali, ja nemôžem si ho odblokovať! To 4 HP, to je bit more? Jebe, však to je mega veľa. 17 Blood Diamonds, ani bohovi. Koľko máme skrutiek? 56, OK. Teraz máme henty, 4 henty. Musíme skrutky, a nie, 165 mám, OK, takže sklíčka. Dobre, máme nejaké fabriky. Not enough Blood Diamonds. Okidoki. Into the battle.
Já potřebujem sniper, a až potom tady hneď uberem. Dobre, jo. Shotgunier. Kde mám? Ďalšie balíky prvé pomoci. Kde sú? Kde sú? Pome, přidejte, kluci. Tam je. Level up. Magazine capacity, 2 diamonds. Jak si krvavý diamanty. Budem jak Leo DiCaprio. Neuhodně ti v jakom filmu. Kill them all. Kill them all, bro. You can do it. I believe in you. Ještě? Ještě jedna. Ještě. A ještě jedna. Easy. 10 z 10. Dávám ti body, bro. Dobre, teraz. Pretémo. Díka brain, 7%. Může být. Tu zmrdí. Miničky. Máme 4 levely. Tohle. Dobre, kámo, teďka jim ukážu, je tady šest, dobre. Skoč na tu minu, skoč, pojď. Šikovný chlapec. Takhle se odminuju, ale. Chvalím tě. 10 z 10, bro. Dobre, teraz čekám, s tím se objeví další balíček. A bude... Každou chvíli se mi to. Tady je můj druhý partiak do partie. Pově, já to věděl. Kurňa, ty jsi dobrý. Ty se nemáš na wrestlingača, ale blížíš se k němu. Kill them all. Teď by mohli jít wrestlingač, někdo tu trošku... Alebo sniper. OK. My darling. Show them who's the boss. Nope, nechcu. Nechcu, čepičku. Lehni, zlý sniper. Dole veliký. Split demo by som bral. Split demo. Split shots. Zabije. No zabijete ho už konečně, hej vy jste kurvy slepé, mňa z vás jebne, kamo, doslova mu tam fajčíš koko, a nevieš po ňom vystreliť? Piča! Choď mi do piči. Musím nastavit budík na večer. Dobré, 22:30. Ten tam čo zase nastavuje? No. Kámo, už ho můžeš zabít do piči? Tohto poprosím. Vy jste retardovaný? Pojď sem. Já nevím, či mu mám se posadit, aby som až vyfajčil ko. Hej, kámo, tohto jedného posratého enemáka chcem, aby si zabil. A to nie stisko. Hej, choďte do piči. To je čo za retardovaný, skurvený tým? My sú retardovaní pičusi. Hej, kamo, ten sniper tam bude tu. Hej, ja keby mám sekeru, tak už je dávno dole. Tak vám to jebe, moji.
Vystřel tě po něm už! No hurá! Kamo! 3 minuty! 3 minuty nevětě trafit jednoho pojebaného pičusa s machinegunem! Oh. Čo za sračku tahle hra? Jako toto je poslední run, fakt toto! Toto má úplně dostal! Oh. Ano, strelci, super. To rád vidím do piči, keď 3 minuty sa tu títo dva kokoti s ním pol roka miebali. Hovna, hovna, kde je môj wrestlingáč? Môžete zabiť? Môžete ich, teda ich zabiť, nie jeho. Strely, reload time, magazín, turetiky, turetiky, dobre. Mojko, takže nastávaj miliardu turetov a... Jeli, no hurá, o tom bola čo potečí. Ja si snajpej, ne, kamo je tak nenávinný. Bananás. Oh yeah, tu to mrdí. No, reload. Laser bariér. Strely. Stavba turetov. Reload. Strely. Strely. Turetiky. Tak toto mi vyšlo, toto mi vyšlo. Pekstáva ledičky. Šikula moja malá. Tak ďalší typek, dobre, teraz by sme potrebovali bula. A cica by potrebovala fakt bud rýchlosti strelby. Bulo! Ukáži mi, jak se to klepe. Kámo, ale už je mrtvý. Mega. 10 z 10. Súhrně, that's more like. 150, 110, pojďme sem. Byla veliký, nice. Projektily. Damage. Dobre. Bolo aj posledná etapka, takže ho trošku boostneme damage. A uvidíme, snad to pomôže. Týchto to flashakov by ste mohli vyklepať, ale poriadne. Nice. Critical hit, piercing, damage, dáme tomu to damage. Miním sračem. Holy yeah. Potřebujeme tohle. Potom. Jau. Vypadl jsem. 40 sekund.
Jebo co? Kam ani má být o svojí minutě? Kde to, jak se teda spavní ten pičus. Nezabil jsem ho podle mě. Dobre, čo dáme? Diamanty. 3D chance. reload time. Damage trošku bulový. Nemal tu v 8 minúte, nemal by bolo. Čurne 30. Vilarka. Jo, poď pekne. Dobre, máme tým 5. Na to nejak pomôže. To nie som si 100% neistý, ale uvidím. Chcem ich dole, ten bol 60. Na charger, out. Leveli. Hrena. Diamanty. Turret build. Oj, tam je to už. Lehni! Bulo! Naj! Jeba! Ty piču. 11... Tohle je ten run. Nebudem ho zatiaľ moc plaviť, lebo... Určite by sa toto zajebalo. Ale ujím. No. Turret build delay. Lifespan. Crit damage. Reload time. Turret delay. Ty pičo. Tak tu bude diamantov pokokot. Takže... To bude pick-up. Pick-up range. Na to se těším jak hovado. Myslím si. To je jeden z těch skillů, který by se tam mohl objevit. A určitě tam asi je být. Ale aj hapečka. To je hapečka. Hmm.
se mi líbí, že to mají tak vymyslené, že aby je jak přikluješ ty itemy, tak jsou daleko od seba. Aby si nemohl po sebe mať stále upgrade. No, ty je naspeedované, buďte. Ah, another one, nice. To tak poprý je dobře, čo? Myslím. Vypadáme tu. Magnetik mi se mi starat prohodil. Thank you. Můžeme dogo. Typujem, že každou chvíli se to objeví tento. Magicky, nice. Mapečka. Ohoho, děkuji. Pipi, čáko. Tohle je mega psíku. Jak přijde Dogo, jdeme za akcí. Dobra, dobra, dáme. Ještě raz vystřelí a máme ho. Easy. Thank you.
Diamanti. Gimme. Thank you. Jako mám 1500 diamantov. Vodca neviem či to. Nie som si úplne 100% istý. Ale niečo z toho mi ostane, takže podľa mňa tak 506 nechaj. I don't give a damn. Ja si si zelený gubis. XP gain, XPčka. Tak to bude mať určite aspoň 1000 diamantov. Teda... On má 300 tisko, kde mi dopisy. Au? To čo bolo za pičusa? Au! Tristo tisíc HPčiek. Au! Au! Au!
Dobre, máme nové klasy, čo máme? XPčka, komandra. Ja nemám komponenty, aha. Dobre, nakúpime asi sklo. Ty vole, že 300 000 HP, tak vám to mrdá. To bylo mega zajímavé. Ešte aj to sa kupuje, chodte mi to, prde. Dobre, ale si dám tričko. Poslaný rán v tomto, resetujeme stream a idem asi kusiť Dibroka. Takže potrebujem buchnúť trpazlíka na 25. No. Let's continue. Koho máme toho HPčka, že? Dobre. Dva diamanty. No nevadí, nejak to s tým, bez nich prežijem. Sice to bude ťažké, ale čo už.
Je tohto? Já chcem Bullyho. Ukážím, kde je tady šéf. Kurně, která je ta trnova? Za mě tato, hej. Teraz si netrápili. Dobre, Bulo zatiaľ nepotrebuje buď hladný. No vyklepej ho už, keď si ho začal. Ty si kus retard, hej kamo. On začne proste mlatiť jedné maka, potom sa od neho zoberie. Ty to ako nedokončenú robotu? Juri, neser mne. Jo, presne toto som vedel, že bude. A tak. A tak. Smeti area. Reload time, nice. Á, cica zahne pustila do roboty. Tohto. Tuto. Až jednu. Dobre moje, šikula. Tu 64 metrov plné tam. To pěkně u mě čeká a nemí. Jako tejto treba dať reload speed a už nevím, čo to tam k tomu bolo. Aspoň 5-6 striel a mega prostě jeba. Supply drop. Hello. Level up. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Hej, kamo s tým Doomsdayom laserom sa tak duchol a jemu je, ale nevaď. I don't care. Dorazí. Oboch. Both of them. Chcem ich vidieť mŕtvych. Minimálne jedné. Oho, magnetí. Ešte k tomu aj minefield. Oho, ďakujem. Reload time. Pick up range. Reload. Crit chance. Nie, dajme crit chance, hej. 4 projektily. Reload. Tam boli blood diamonds, ja som tu z retardera. Ah. Bullovi damage. Pick up range. Blood diamonds, hezky. No a vystrel po ňom. Ešte jednu. You can do it. Nice, titula. Ja ti vieril. A nesklamala si mu moja. Tykovná to cita. Dobre, tretí parťak by sa mi... hodil kto? Asi brokader? Ani srdiečko nechcem, aký tam rozmaznámy. Vidíte to? Musíme jednoho typka. To dělá, ukáž. Akorát som zabil strelcov, neviem. Čo? Dobre, 25, nice. No poď to čúbovi. Oh yeah, baby. Give me some sugar. Cool. Ten projektil celkom rýchlo ide. Cool. Tak
Takže píš to tady nemá šancu teďka. Píš shitter. Typek čo čura a... Počkej, nic vytrali. Tamo to je mega. 10 z 10. Nevím, jak jsem bez tohto typka doteraz nemohl žít. Ten je mega dobrý. To už je 5. minuta? Tak kryš. Máš šancu. You have no power here, píšutr. Bo mám tě skôr nazvať píšutr. Hej, healerku, pohoda. Vyvrange, reload time, daj. Kde ty šitr? Oh, leveliky. Teraz dostanem XP gain. Jeba. Piercing, magazine capacity damage. Prosím, ben. Oho, ďalší XP-čkovitý, nice, thank you. Ešte brokadera potrebujeme. Crit chance, no, mal som XP-čka, moc to nevadí. Area of size, jasné. Jako mu split by som mohol boostnúť vzhľadom na to, že ten finálny boss robím jen také sračkory. My se nic sakra měl zkusit. Co máme dobrého? Nič? Tak žádný buchtí? To tě mi do prdele. Chuligáni hovacky. Moja henta má taký cooldown na reloade. Jau! Dobre, to zoberieme brokadera vlastne. Granatera nie, to je sračka. Vedľa veľa, no. Rávek 100%. Uspiť. Daj. Na toho finálneho bossa to budem potrebovať, ale veľmi. Hapečka, jasné, že... Nejaký ten boostiak by nebol od veci. Ty vole, jak mi zavonil Lione. Bebe hnutné rano, ty malé keksiky. Teraz neviem, či vanilkové alebo ktoré, ale brutálne to vonia.
150, 113, 120, 100%. Tři leveliky. Hit points, creatures. Nové diamantiky, dávaj baby. Give me some sugar. Dobré, ale takže hento zatiaľ si jasný skúšaj nemusím, keď má 335. A sa mi ľúbi, že aj ukazujú, že koľko má HPčiek. Napríklad vo Vampire-och nevidíš, koľko má. To len vidíš liniu, že jak mu ubúdajú. Koľko, 419 to bude tak 820. To som si moc povedal, ale nevadí. 295 dole. Gimme. Ďalší zelený, to bude pick-up. Range, se dostínu. Ďalší. Máme 123 hap, hiluje má. Pica. A jak ma healuje do piče? Carry capacity 10, ok, ja jasné, brokadero. Jdeme. Tak je jedno slabý teraz, keď som ho takto neskoro zobral, ale nevadí. Poďme 116. Kde je ten blbák? No. Koko zo mňa zastečí. Kde sme chceli? 84, dole.
piči, já musím přidat. No, že tě jdem. Banana! Kudy toho poslední chvíli. Six feet. So fucking close. Rav effect. Damage. Pickup range. Crit hit. Reload time, crit hit, damage, hit points, move speed. Ooh, need to lepší hry. Vidíte, že jsou nějaký slabý. Takže se teď si uznávám nějaký silnější, nevím. A to se mi ho zdá. Noci. Oh, thank you. Dobré, 110 dole. Ale jeden tam jeden. Čtyři levely. Magazine capacity, crit hit chance. Damage, dobré. Je to podalačka. Pick up range. Malo něco hezkýho. A XP game to dobré, to je karcen. Jako tenhle XP byl mě jízdný. Ty vole. To je čo za bukake? To všechno, takže jsem v hlavu. Hit points. Prvé to musí trošku vyčistit, jak se na to tak koukám. Ten dron dává ještě damage. Je to napadlo mě, vyklad ten.
A uvidíme, jeden nikdy nevím. Ty pičo, jaký čarčar. Pozor, že čarčí možné ty. Dokážu je čarčovat. Papečka! Muspík. Again, jasné. Muspík. Kamo, dobre psovi najebali. Kokot! Koľko, 4 kg dostanem? Ty pičo. Ach, no. Asi do genomu musíme prísť, pijeť nevoľaké. Observate. Lepší dohľad, ninja je čo? Neskúsi čo mi mikrofí jakého typka. Zvrť si aj HPčiek. XP gain. To se mi líbí. Já vlastně koho jsem teda nemal? Grantový čítat, kde se mi zdá. Sniperka, jasné, že čo iné. Jako ten dohľad má strašne malý. Podľa mňa v minúte sa objaví druhá truhlička, teda tretia. Takže teďka. Nie. Ako vážne nič? Ja chci truhličky.
To neřejmě, že by jsem byl kurva ani nažratá, ale... Tady. Budem potřebovat wrestling gacha, jinak jsem to dali. Na to, že mám XP gain. Takže bude trošku rychlejší ty levely. Ty do prdele, nič nebude. Dobre, ja teraz potrebujem rýchlo nájsť parťaka, lebo idem v tom prdeli. Tam je. Myslím si. Nemáš jakú? Máš minusové body. Piče. Brokader, dobré, dobré, super, pojď. Tohle. Nie, nebol si tu. Ale to sú HPčka. Tak ma fazulka, že rozmrdá na sračky. Tak kriš, to nie je tým, ak. Pečka naviac, jako dneska, bubak. Boha, za minutu ide fazulkač a doslova nemám nič na... Au, keď mi nabehnem do strel, no som piči, to je jedno. Piče, koľko mám? 118, nie, veď za to nejaké... Súrky nakúpim. No a asi budem ešte aj chillovať furt do piče. Však sám vidíš, že tá... Neviem, čo to za choleru mám do piči. Nie, tohto nechceme, ja chcem ešte jedno, čo mám zadarmo. APčka 116, APčka 116, multipit 85%. Á, tento má 100%, dobre. Sa mi líbí, ale skúsim ešte tohodle. Počkaj. Má kontrolovateľný štít? A jak sa to používa? Nestiel by si mesiac. XP gain. Spomeň na to. Hej kamo, posledný boss v tejto oblasti má 300 000 HPčiek. A že zabij to do piče. Uuu.
No však, ale ty máš doma, jo, ne? Ja neviem. Ozaj, poznáš Tom Bjorna? Ten je od vás. Components, čo na to treba? Kde to nájdem? Aha, 3 tehly, 7 dreva a 2 fabriky. 3 tehly, 7 dreva a 2 fabriky. Jeden, dva, tri. Mhm. A sme skončili. Nevadí, na buce dokúpim. Kamo, táhle hra je po piči. Jako primitívne one. Ale je to mega dobre. A zavyslačina jak hovado. Už pri hodine streamu som rozmýšľal, že to resetnem. A dám si inú. Dobre. A pozri sa, mám teba, party. Veľký bulo. Ty inak nabuchaný. Sa priznaj, bereš steroidy, že? Hej, čo si zmenil Mustafa fotku? Už sa ti neľúbi byť Mustafom? Ja viem. Ja nie našťastie. Pozri sa, ja som úplne v pohode. Ja som za... profil do pičenia aktivitu. Ja som za posledné 2 týždne nabúchal, kde to je? Iba 134 hodín. Hej, toto je kulové pozadie. Jaké liečenie? Ja nepotrebujem liečenie, ja som úplne normálny. No však, ale ty si nie normálny, lebo ty... máš pracovný týždeň, ale ja mám marotku, ja sa nudím, chápeš? Ty máš čo iného na robote? Či občasňovať ženu? Alebo starať sa o baby? Ja nemám iného. Pome XPčka. Pome, klepni, jo, krásne. Pozrieme tie XPčka. Kúkaj, keď zoberie ten Energiak, čo bude robiť, koko. Iný klepač rezňou. Dobre, ale potrebujeme ti zohnať parťaka. Dobre, ale dám asi posledný run, resetnem stream a pôjdem na Dibroka. Gimme. Nieco hezkýho. Čuráci, ale XPčka nie sú zlé. Kamo, tento pičuť sa tu vždycky sekne o túto kochu. Pome, kleb ho. Poranu mu najeb. Ešte. Dobrý chlapec. Dobre, area, daj damage. XP gain. Damage. XP gain, krvavé diamanty, pick-up range, dobre, môžu bejť. Dobre, kde je ďalší zeleniak? Prvom je ďalšieho zeleného. Vampire Survivors ty poznáš, nie? To ťa nemusím spomínať. Ako som zvedavý, aké drogy zajtra zase mi doktorka predpíše. Normálne mne už aj probiotika došli, kámo, chápeš to? Mm-hmm.
Gimme. Oh yeah, baby, nice, thank you. Au, nechcu. Dobre, teraz ale fakt už potrebujeme parťaka do týmu. No, tenhle, to by on, 120 metrov. Ja ti verím. Braško? Odhalí sa za 3, 2, 1. Pil. Kurva. Čo ti žena hovorí, že chod niekde na vzduch? Nech si kombo oddychne. Prosím, aspoň jeden. Toto bude on. Určite, tohle bude on. Bukač to neprežije sám. Pome. Kurňa. Taký krásny run to začalo a takhle sa to dojebalo. Nope, nechcú. Pome, zelené. Oho, ďakujem. Thank you, baby. Nope, tenhle mne natrhne. Poď, Bukač. Dobre, ohohoho. Dobre, pekne ideme. Máme 3 levely, to je málo, ale nevadí. Ak zoberieme niekde magnet, tak sme v pohode. Debejtime ich trochu. Poď sem, Bukač! Brokadera, jasné, že... Kámo, jak ich to odjebalo, chudence malé. Dva projektily. Spečka. Ara. Projektily, dobre, poďme. Klepej to. Ty píčo. To je masakry. Čo hovoríš na hru? Jako na to, že to stojí 7 eur, je to mega zabavka. Hlavne ty baličky, ak ti tam posielajú, tak to robí tú hru zaujímavou. Ešte jedného. Kamon je tam nesmrteľný, alebo keru piču? Nie. Píšu trak. Kúrňa. Kemperský čurak. Ne, nechci snajpera. Pome, aktivuj to. Daj niečo dobré a sú piči všetci. Nie, žiadny bustík, chodte mi do prdela. Ne, nechcú. Drej. Kúrňa. To je prvý bossov, v 5. minúte sa objaví. A strieľa po tebe, takže otravná piča. Akože má už len 4... To bol na piču! Neskoro som získal parťaka. Počkaj, keď chcem vylepšiť storage room, dá sa? Niekde tu som videl, purchase... 1 z 5, buy, sell, upgrade room. Tuto to bude, nie? Dobre, takže jeden metál a 3 dreva. Jeden metál, 1, 2, 3 a teraz nemáme dostatok cúrek na one. Menej expertík ani bohový. Smoke, pick up range, but you less lose, ok. No. Bit more HP, 144, to je bit more, kamošak, to je kurva veľa. A má iba 4 sloty. Kde ten štík, jak to nájdem? Ideme znova. Čo, poznáš toho Tom Bjorna? Ja tu mám bordel. Jedno, že by ti neradil bordel.
Kámo! Tahle hra mě nemá vlastně, ale úplně. Úplně krepe spavny mi dala. No. Ale by šel. Mám pičím. Pojďme na to, vyklepeme, zabijeme, zmasakrujeme. Brokader. No. Projektily mu dáme? Nie, dáme nakazní kapacitu plus jedna. Vlastně mu ten pierce. Dobre, najprv musíme zohnať parťaka do týmu. Musím počkať na minutu, aby sa to objavil ďalší spawn, lebo toto sú len ľuťacké truhličky. To ma zatiaľ nezajímá. Kde si zlato? Bo minúta 10 to bolo až? No kde je ta truhlička? A, tady. Teraz pozrieme na ten profesionálny gameplay. Dostane sa aspoň po toho zastraného Kerbera. Búchač. Jasné, že búchač. Ty piču, jak je vypal, videl to? Dobre, nie, počkaj, toto som nechcel. Dáme damage. Magazine capacity, XP-čkám. Je to správna cez... Au! Dorazik, dorazik! Kamo, ty prečo nie ste vlastne retardovaní, alebo čo? Tak chápeš to asi kvôli tomu, že tu má tieto piesočné zabrany, tak ten kokot brokadov nevie vystreliť. Nie to piča? Kamo, doslova. 3 minúty som s dvoma strelcami behal okolo tohto jedného pičuca. Oni ho nevedeli zabiť. Doslova som mu až išol vypajčiť péro. A oni po ňu nevedeli vystreliť. Dávaj, dávaj, XP-čka, XP-čka. Hoho! Pamätáš si banana bombu? Zvorom cyklov? Banánas! A mňa to už serie, ty kokos. Tak mám posledných 30 euro. A zajtra zase nové lieky. A výplata príde 12. A Marotka neviem kedy chodí, 20. až? Tohle. Ako hovorím, to už človeka série. Keď si takto... Dlho Marot. Jako nepoviem, týždeň, dva, pohoda. Tak keď už 4 týždne máš marodiť?
Jako neviem čo za cholery to už vy, one, vytvára príroda. Ale že tam, ja sa nečudujem. Keď si predstavíš, že one... Okej, ukážem. To je tady šéf. Dobre, ďalej ideme. Potrebujeme ďalšieho parťaka. Napíšu teda, aby sme mali aspoň... 3. Takže poďme sa dole pozrieť, tento 160, to by tam... Počkaj, tento je blízko, 98. Čo hovoríš na hru? Jako za 7 eur, alebo za 9? Je to mega, podľa mňa. Pur tom prvom leveli, a na konci ti príde boso, ktorý má prosím pekne 300 000 HPčiek. Ty ho máš zabiť. Au, akurát som to prebehol cez tie strely. No. Tohle. Krvavé diamanty. Reload time. Damage, dobre. Čo hrávaš teraz? Ten Discord môj si potvrdil? Môžeme pokecať niekedy. Počas gamblenia tak. Mal... Je, počka, už je píšute, do píče. Tu je kokot. Je tu niekde bustík? 99 metrov, poďme tam. Kamo, tak toto mám malé HPčka na strelca. Musím ísť, musím skúsiť takú dosť nepriateľskú. No nie, priateľskú, ale dosť takú sviniacky zakernú taktiku. Ale mrdá. Čo tu je nemakov? Au! Nie. Pičus. Dobre, ale zmeníme si. Áno, chceme a vieš čo tu mám, Praško, vieš čo tu mám? Kúkej na to. Toto si dáme nahrávať. Fossil Fuel 2. Demičko. To bude na chvíľu. Uvidíme. Prepneme. Und? Počkaj. GPL TuneBuds a... No poďme na to. Dobre. Takže tam je pánové ľudkovia. Fossil Fuel 2. Jedničku som neskúšal, ale videl som z tohto Let's Play na YouTube, takže by to mohlo byť celkom zaujímavé. Neviem, koľko to bude mať. Či hodinku, dve, tri. Prečo? Dobre. Chcem sa opičovať. Jasné, jasné, important, thank you for your support the indie developer community. Pohoda, Braško. Tým si 27 FPS, 6 FPS, no dobré, super, to sa mi už nelúbi. Kalibrace. No ukáž, show me, show me, show me.
Já jsem raptor. Já jsem chtěl být alfa predátor, já chtěl být T-Rex. Počkej, vlastně já jsem snídal, ne? Počkej, to je menu alebo klip? Fossil Fuel 2, dobré. Dobře, dobře. Trénink? Já nepotřebuji trénink, já jsem profesionál. Močno brucho do prdele, vesink může být, gamma. Kryš. Apply. Dobré. New game. Jasné, že brutál. 700 hodin. Jul 23. Aha. To hněď? No, 20 FPS. Takže settingy dáme trošku dole. Efekty, chodte na low. Medium. Je to predsa len demo, takže treba brať. Furt to má 28 FPS, no mňa jebne. Operation timeline. Jasné, preskúmaj výskumný inštitút. Buď veľmi opatrný, no jasné. Ja vždy. Kamo! Tá logika. Proste padá bednička a ty pek nie, že by zdrhol. On takto drží, čo to je, chytať? No ale vidím, že hra ma upíči, či to dám low. Alebo haj. Pozri sa. Low, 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 low. Furt tam ukazuje 18 FPS, no tak ho dopíči. Ajajajajajaj. To mi znělo nějak povědomo. To piči. Nope. Nope. Hey,
prečo sa ten úsek volá Megalodon? Pro? Nenávidím úseky, keď si na vode a ešte musíš napríklad aj plávať, alebo čo? Sejvuj, sejvuj! Do piči. Tak to bol húmač. Toto som fakt nečakal. Hej, ja túto sračku asi vypínam. Takéto kokotiny nemám. Áno! Oh. Oni ťa ešte varujú, že Megalodon. Aj tak som sa toho kokota lakol. Ka... To je z hry? To je Unreal 5, podľa mňa. Nevrav mi, že toto není Unreal 5. Nejdem do vody, ani bohovi. Potom, čo tam bol ten Megalodon? OK, kde nájdem zbraň? Počkaj, ale ja by som si mohol... Tohle to pichneme sem a... Tohle to pichneme sem. Weapon, weapon! No hurá, proste ostrov plný dinosaura, ja dostanem. Jako čo hovoriť na hru? Jej! Určite nám tu nič nezožere. Co to je? Body armor! Oh yeah, kurva, som šikovný. Bol na tým foťak, tak som si povedal, že to odfotím. Jak zručím kameru? Jak zručím kameru? No, no nejde ho zrušiť. No mňa klepne. Ale mám 10 bodov. Nemá staminu tá hra. Dobre, to sa mi ľúbi. Vzhľadom na to, že mám pocit, že budem musieť utekať. To mne nemali dávať poťak do ruky. Takže niečo, čím by sem to mohol rozmrdať. Dobre. Jak zruším tú kameru? No.
Bacha na mě! OK. Jako nechcem zasťažovať, ale to sekanie je nejak kurva rýchle. Kto chce tam žiť? Prihláste sa. You do not have the valve. OK. To dám, to dám. Select. Tu bude modrej, pozeraj na to, pozeraj na to. Jaký 5 head. Tu bude červenej, tak to, nie, počkaj. Takhle. Ďakujem! A tu je wolf. Uí! Kde to bolo? Tady. Vidíš, Braško, ide to so mnou dole vodou. Ty vole, ja mám lapáš. To čo je Resident Evil? Kámo, však ani Resident Evil nemal takúto mapu. Chodte mi do piči. Počkaj, počkaj, ja musím... A vlastne nie, dobré. Prečo tam je zase tá voda? A prečo je pri tom rebrík? Nepovedz mi, že mám ísť dole do vody. Choďte do... Oh. Jasné, tá bude voda. Hej, kamo! To je pekne spravené. Jak to preteká. Ako nevravím, že je to nejaký grafik... Ajajajaj. OK. Save progress, OK. Dávaj. Môžu si zasunúť? Tadadadam! Nedá sa nám ako ujsť. Energia bola vypatá dni. Jasné, čiže tri tie valvy musím nájsť. Nie, nie, nie! Ak niekto dokáže udržať ich jeho tých dostatočne dlho, dokáže sa k ním dostať tak, že plávaš. Áno. DBD vibes. Kurňa. Je niekto doma? Kozliatka. Prečo mám pocit, že teraz ma hneď jebne? Steam Control Room? Aha, čo som si to... Niečo som si to pustil. Aha! Kámo. OK, mením názov streamu.
Ano, sleduj škrabance. Určitě tam nebude nič hrozného. Počkej, ke zlačinští. Postaj sa automaticky. Ty kokot, ja som sa tej vrtule mykol. OK, len pinka. Teraz stane. Teraz stane ten kokot. OK. Jako dobrá sračka, takéto hry priam nenávidím. Počože to bude druhý, čo je hore. Aha, jeden. A on sa teraz zobudí. Trošku dúfam, že pinkáš. Pinká. Prejdi, prejdite, ja mám času. Ty môj kokot. Dobre, tajto neprejdu, oni neprejdu, že? Sú moc tlustí, chápem. Jako atmoška je super. Čo hovoríš, Braško, prosím. Tedededen. Jasné, tu bude ďalší. Mám pocit, že hneď za týmito dverama. Kurňa, ne, ne. Čo mi krečla hra? Utaraptor. Tady máme nejakú sošku. Science finds a way. Nie, prečo to musí... Do piči. Okej. Okay. Jako pekne spravená hra. Na to... Aaaa, tam je mrtvola. Ale vidím tam strelnú zbraň pri ňom. Kokot, jak som sa... Nie, to je vysielačka. S kým sa dokecáme? S nejakou babou, nie?
Počkaj! Já jsem skoro zapomněl! Já chci své body! A uvidíš, že mě sa minie film na digitálnom foťaku. Ja som schopný to urobiť. Prečo to nočné videnie robí zvuk jak nejaký malý dinosaurík? Hasiči! No jasné, ty uchylák! Mrtvolu si poď! A mám za to body? Je to ten výťah, že? Aha, jasné. Ta-da-da! Proč je to zvuk jak? Storage. Kámo, čistý Resident Evil. Nie, prečo tu... Jako ja chápem, že je tu Tyrannosaurus Rex, ale prečo ho sem museli dať? Neľubí sa mi, že nemáš tu na skratke ten foťak alebo čo, že iba by si pokrutil a by si to mohol automaticky prepad na foťak. A ty poviem tak do hodinky je hra dohraná. Ja musím ísť tam dole. Pod tú vodu. Čiže ako veľmi nerád robím, ale... Teraz mi tu vyskočí raptor niekde, uvidíš? Jasné, teraz vyskočí raptor. To píči. Dobre, nie je to až také hrozné. To je! Srovna teba, idem sa nadýchnuť. Easy! Odtade vybehnú raptory. Teraz si tu rozbijem hubu, že? Jaké je fall damage, ukáž? Ty pičo, ah! No dobre, ďakujem, celý armor v prdeli. Priamo to som potreboval. Nie, tam dole sa idem ešte.
No za to jsem se lakal, že to nepůjde. Čo hovoríš na hru? Bráško, jako? toto je to annoying. To večko jecko, že ti ukazuje vždy a stále. Počkej, tu byla ta ryba, že? Rybko! Kurva, toto by som pod vodou teda fakt nechcel stretnúť. To by bolo fakt, že lots of fun. Another one! Lehni. Brnčo, kurňa, easy. Počkej, je ešte oný? Streamuje? No, streamuje, hej. Poznáš ho? Ináč, Luco. Tormsona? To bys tu musel byť čo najprv? Bčko je sko, no jasné, že... Ja viem, že nemám USBčko, ale rád by som to. Tu bude machine gun. There is no power. Storage? Storage. Lock it from the... Ne, to nevyzerá pekne. Utility room. Na druhej strane čo? Aha, lockpick. Kamo, prečo lockpicky sú... Ja nič, to je len obrázok ukázaný, hej, a pre debilov. Chápem. Ja mám Healando. No tak musím ísť do tej škaredej miestnosti. Ty nájdem už. No. Tam to nebude určite, tam to určite nebude. Nie, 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 ani bohovi. Kurňa! Kimi, kimi, kimi. Počkaj, počkaj, počkaj. Settings, controls. Nie, cross nechceme. Ja si dám iné mieritko. Corsair. Vodka. Naprd vidno. A ďalšie je čo?
Kruh. Ano, ten může být. Jako vážně taky to... Dobré, ale hlava ho vypně. Seš v pohodě? A doprava. Či? Nie. That's so weird. Nechápem, dal mi to zbraň na obranu a teraz ma to pustí niekde ďalej. Utility room. Teraz vybiehne 15 raptorov. Pozrite na to. 100% som si istý. Sme live? Môžeme streamovať? Dámy a pánové, ľudkovia. Mal som trošku problémy s internetom, ale v pohode. Kto by sa schovával, keď mám 15 a 41 nabojov? To len nejaký amatér. Lockpick. Okay. Koľky tu budú vybehnutí? Na, puťa, puťa. Môžem to zavrieť? Nemôžem. Aj. Radšej to nekomentujem. Poď mi do piči. Moc skoro. Kámo, tá hra ma nemá v láske, ona čituje. Hej, ako, vážne. Čo to je? Good evening, doctor. Oh, I see you're not the doctor. Okay. It would appear that we have catastrophic containment breach and flooding in all levels. Implementing additional lockdown measures. I'm sorry, intruder, but I cannot allow you to leave. To je pičus! Ešte mi sem vypustí oných raptorov, nie? No díky! Jako bráško, fakt? Tak toto bude? To je svinia. Komputer říká, že ne. Auč. Resume. Dobre, nechce ma pustiť, super. Teraz ako kam mám ísť? Mám získať ten kód. Podľa mňa mám ísť tým gutakom. Tuto nedostane sa. Tento je zamknuté. No teda bloknuté z druhej strany. Mapku ukáž. Ja sem tady. Aha.
Počkej, ja som toto asi žluté, že? Takže keby idem sem, show me. Dáte to. Rovno a za tým. Nie, na druhú stranu sme chceli ísť. Nie, prečo som zas tu do piče? Kde som sa to tam dostal? Braško, buď si textúrou prepadnutý cez oné, alebo... Kde som teraz? Sem tady. Takže keby som odbočil takhle, to musí byť nejaký secret door. Ale vyzerá, že není. Pod schodok tento bolo zamknuté, že? Nie, nebolo. Ty pičo, tak to je scary ako kokot. Jasne, streliť. Ovie. Ty kadi. Na, puťa. Náboj do broka. Čo to kurva je? Haló? Ale ja som staknutý! One of our research subjects, a prototype variant of our Homo erectus rex. This mutant is not only strong, but poisonous as well. This variant is codenamed Goliath. He will hunt you no matter where you go. Good luck, intruder. Kurnia! Picklock? To jsem si dojebal. Oh, baby, pojď sem, zlatino. A kde je ta brokada? Ty pičo. Ty vole. Kamo, ta hra je dobrá.
Takže jen takhle a vyhylovat kapem. OK, to si asi necháme na Goliatana. A to ukazuje ty strely. Pecka. Počkaj, jednička, dvojka. A funguje predsa len prepínanie. Brokada bude 4, ty budeš miličko, pištol, brokada. Dobre. OK, kluci, poďme na to. Počkaj. A teďka to buchne, nie? Dobre, máme tie lockpiče. Nevravím, že tá zlá je, tá hra je zlá. Tá hra je fakt super spravená. Zatiaľ sa mi to ľúbi. Atmosféra jeba, keď sa po vás taký dinosaurus rozbehne. Nie je vám hneď všetko jedno. Počkaj, tuto nebol lockpič. Ne, o tejto som prišiel, hej. Som vypustil toho Goliatana, no pecka. Locate from, počkaj, mapa. Ja som sa prechádzal. Tejto som nabehol. Sú tie schody, tu je teda camp out a tuto som sa zatiaľ nedostal. Profesionál. Tako. No dobré. Štvorka by mala byť metky, nie? Hej. Prečo mi to príde ako boss fight? Nie. Ja viem, to je tá cool ryba. Do piči, do piči.
Oh, tak to byl dobrý event. No, cool ryba, už mi nevolám asi cool ryba, tak je to zmrt. OK. Jako vážně. Oni sem buchli mistra Xa. No mě jebně. Co to je? Antidote. To je ten oný storage. Myslím si. OK, do this. Kamo, ty čo, sa mi natrčaš patelou? Jasné, kartičku. To bylo zajímavý. Počkej, teraz kam mám ísť? Ten lockpick. To píči. Mám píči, mám píči. Už viem, na čo je ten vent. No super, díky, mám tu přátelské robota. Šepinka. Užívajte. Kamal, ten je veliký. Ňom, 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 ňom. Dúfam, že vám kutím. Podaj by ste sa zadrhli. Já jsem vyhnul. Vstup do výťahu. A kde byl ten vstup do výťahu? Koľko dobře jsem zalakol. Oh, ďakujem, ďakujem, ďakujem. Dobré. Come on, ne! Ňom, ňom.
Ty pičo. No pomeň, pomeň. Ja to musím otvoriť v Steame. Jako? Ja chcem tohle otvoriť. Fossil Fuel 2 a jak sa to volá? Demo Feedback Here. Počkej, to bylo... Ukáž ešte raz, chcem len ten link otvoriť. Kde je můj kamarád? Ty pičo. Kokot, nevadí. Dobre, jak to bolo, ukáž? Diskuze a Fossil Fuel 2. Dobre, ukáž. Steam. Diskusa.
Dáme jeho fossil fuel 2. Jak najdem ten link? Má feedback. Dobre. Takže, kde to napíšem? Jak tam môžem? Kamo! Že by nás... A tady. OK. To by bolo. Rebrík. Pán Gricky. Ledr.
Dobré. Zatím.